Po Korčokovi stráca nervy už aj mladý Šimečka. Tiež sa pekne odkopal na včerajšej demonstrácii. V ďalšom pokračovaní svojej predvolebnej show pod názvom Čo dokáže ulica? Už ani neskrýva, že demonstrácie, ktoré zvolávali, boli súčasťou predvolebnej kampane nezávislého kandidáta Korčoka. Tí, ktorí tak radi nosia na tieto demonstrácie transparenty o slušnom Slovensku hlúpo a neslušne urážajú Pelegriniho a mladý Šimečka sa z toho úprimne doslova detinsky teší. Teraz im najviac na Pelegrinim vadí, že nechce ísť do diskusných relácií s Korčokom. Podľa Šimečku Pelegrini chce byť prezidentom republiky, no bojí sa obyčajnej televíznej diskusie s Ivanom Korčokom. A čo keď sa nebojí? Čo keď proste Korčoka nepovažuje za partnera na diskusiu? Platí, že s kým diskutuješ, na toho úroveň sa musíš dostať. Možno sa Pelegrini mu nechce znižovať na úroveň Korčoka, falošného človeka a oddaného sluhu amerických záujmov. Okrem toho, pán Šimečka, diskusia s Korčokom nie je žiadna zákonná podmienka na to, aby človek mohol mať záujem byť prezidentom republiky. Takže na námestiach si môže vykrikovať kto chce čo chce. Máme demokraciu. No o tom, kto bude náš prezident, nebude rozhodovať ulica, ale voliči už o pár dní. Ak sú slušní a nemajú potrebu niekomu nadávať v dave na mítingoch progresívcov a ich kolaborantov, to ešte neznamená, že im je jedno, kto bude prezidentom. Verím, že rozhodne táto tichá a skutočná sila a ukáže Šimečkovia spol, kde je ich miesto v duchu hesla Ruky preč od Slovenska.